Železnice napriek svojmu názvu už dávno nie sú len o železe. Sú do veľkej miery o systémoch, ktoré tieto veľké pohybujúce sa masy hmoty riadia a kontrolujú. U nás v inžinierskom centre Siemens Mobility pracuje viac ako 700 ľudí na moderných a udržateľných riešeniach zameraných na automatizáciu koľajovej dopravy vo viac ako 25 krajinách sveta. Volám sa Peter Oravec a v inžinierskom centre Siemens Mobility Slovensko vediem oddelenie softvérového vývoja. Nachádzame sa v Žiline, v blízkosti univerzity a študentských internátov. Vzhľadom na to, že vyvíjame softvér, pracujeme s vývojárskymi nástrojmi a programujeme v programovacích jazykoch ako sú Java, C++, C#, Python, je pre študentov pracujúcich pre nás kľúčové nielen ovládanie niektorých z týchto programovacích jazykov, ale aj schopnosť požiadavky na softvér analyzovať, implementovať a pracovať efektívne v projektovom tíme. Volám sa Marek Kromka a pracujem v Siemens Mobility ako softvérový inžinier. Vo firme som začal už ako študent bakalárskeho štúdia v odbore informatika na fakulte riadenia a informatiky. Dokonca som mal možnosť aj vypracovať svoju diplomovú prácu v spolupráci s firmou na tému AI riešenia parkovacieho systému. Momentálne pracujem na medzinárodnom projekte, kde v spolupráci so švajčiarskymi kolegami vyvíjame softvér na automatické testovanie dát železničného riadiaceho systému. Moja práca nie je nikdy stereotypná aj vďaka tomu, že sa zúčastňujem akcií ako je Fričkovica, IT trhovisko, Free Punch, na ktoré môžete prísť aj vy. Ďalším benefitom je flexibilita práce, vďaka čomu mám dostatok voľného času na rodinu, priateľov a koníčky. Plus máme platené dni voľna navyše formou Bridge a Sick Days. Ahojte, volám sa Sára a pred 2 rokmi som narazila na ponuku stáže v Siemens Mobility. Prihlásila som sa a dnes som už druhý rok súčasťou nemeckej jazykovej stáže, v ktorej sa zdokonalujem v cudzích jazykoch. Moja rada, nebojte sa chopiť príležitostí, zapájať sa do nových projektov a skúšať nové veci, lebo nikdy neviete, kam vás to zavedie.